som najšťastnejšie dievča na svete. Tancovala som vo finále a môj chlapec povedal, že to bolo éterické. Neviem presne, čo to znamená, ale znie to krásne. Čo skoro bude ďaleko. Budeme si veľa písať. Každú chvíľu. Aj napriek oceánu a časovému posunu. Spolu to dáme. Prepáčte, musíme ísť. Ešte chvíľku, za chvíľu vyhodnotenie. Oliver nesmie zmeškať lietadlo. Počkám vonku. Budeš nosiť talizman? Nikdy ho nedám dole.